Čaute všetci, vítam vás pri sledovaní tohto videa. Ak ste si mohli všimnúť, doteraz som robil videá tohto typu v angličtine, ale viete čo, povedal som si, že kašlem na to. Uh, Pôvodný plán bol, že predsa len väčšie publikum, viac ľudí z celého sveta môže trošku viac, možno prispieť svojimi názormi, komentármi, postrehmi, ale nejak odozva tam síce nebola, takže som si povedal, že na čo, nebudeme to hrotiť, budeme hovoriť svojim rodným jazykom a v konečnom dôsledku aj tak hlavne to má fungovať ako také moja kontrola obchodov, ktoré som vlastne otvoril, prečo som sa tak rozhodol, aký bol výsledok. Skrátka, učiť sa obchodovať, nakoľko som stále začínajúci trader, aj keď nepovedal by som úplne začínajúci, nakoľko už nejakú tú dobu do toho síce vrtam, ale zatiaľ tam nebol vyslovený taký úspech, ale, ale verím, že už sa to bude lámať. Takže budete na tejto mojej ceste, ako konec koncov sa volá aj tento kanál, My Trading Journey, moja cesta obchodovania alebo obchodníka, alebo už ako chcete, a tradera. Ak máte s týmto skúsenosti, obchodujete, ste úspešní, nie ste úspešní, budem rád, ak mi dáte dole nejaký koment, možno to subscribenete a dáte si odbery proste. Budeme sa možno trošku tak spoločne posúvať vpred, možno, že vy pomôžete mne, možno ja pomôžem vám. A v každom prípade bude to určite aj v celku zábava, si myslím. Moje doterajšie skúsenosti boli také, že už som obchodoval naživo, kde sa mi podarilo aj z 10 eur urobiť 1000 eur behom veľmi krátkej doby, ale sú to skôr naozaj také hazardné hry, by som to nazval, je to veľké, veľké riziko. Takže následne už sa mi to potom nejak nedarilo. Um, no a momentálne som stále teda v režime demo, kde aj tu nám môžete vidieť, že sa jedná čisto len o paper trading. Áno, není to živý účet, je to demo účet, kde aktuálne skúšam, či teda už to obchodovanie funguje ako má. A môj ďalší plán, ako náhle si overím, že to všetko funguje, aj keď momentálne už mám pocit, že nejaké tie veci celkom aj fungujú, tak by som išiel do nejakého živého obchodovania so sponzorovaným účtom. Takže ak poznáte funded accounts, typy obchodovania, tak na takéto niečo sa momentálne zameriavam. Ale aby som dlho nekecal, možno, že by sme sa mohli pozrieť na to, že čo tu teraz dneska máme, či tu nájdem niečo vhodné na obchodovanie. Nejdem vás nič učiť, pretože toto nie je o tom, aby ste sa učili vy, ale o tom, aby som sa učil ja. Takže skôr budete sledovať moje rozhodnutia, moje pohľady na trh a čo si myslím, že sa udeje, alebo čo by sa mohlo udiať a ako na to budem potom reagovať. A hovorím, môžete mi dať komentár, že hej chlape, čo to robíš, tak to je blbosť. Alebo naopak, super, myslel som na to rovnako, čokoľvek, hovorím, budem rád za každý jeden komentár. A poďme rovno teda na to. A aktuálne tu máme 15-minútový graf Euro USD, no 15 minút je relatívne dosť nízke časové rozhranie, ale úprimne ja mám radšej tieto nižšie timeframey, kde obchodujeme možno na nejakých tých 5 minútových, aby som zase nemal obchody pootvárané príliš dlho. Ale v niektorých prípadoch idem na také tie hodinové, hej, takže keby sme sa možno pozreli rovno teraz na tie hodinové, tak dobre, v každom prípade vidím, že sme v downtrende a momentálne je to také, že keď sa pozrieme spätne, máme tu nejakú oblasť, že by nás to mohlo zaujímať. V princípe, ale nie je to zlé ináč, nie je to zlé, takže keď idem naspäť na tých 15 minút, čo tu máme? Čo tu vidíme? No, vidím tu divergenciu, to znamená, že nám trh trošku oslabol a tá sila predajná, ako vidíme, sa tu trošku konsoliduje. Vytvárame minimálne na RSI trošku novšie vrcholy. Nemáme tam zatiaľ vyslovené dno.
otázne je teraz, čo urobím ja. Buď to môžem spraviť, že počkám, kým spravíme nové high, nejaký retest a pôjdeme na to, že to pôjde hore. Alebo to riskneme hneď teraz, čo si myslím, že nie je to úplne zlá pozícia, nakoľko tu by sme mohli dostať nejakú šancu rovno na nákup. Je to také dosť kostrbaté. Rozmýšľam, že čo by bolo najlepšie v tomto prípade. Niekedy zvykne urobiť nejaký fake breakout, kým sa to vráti a pokračuje, takže ono to niekedy potom ťažko sa nastavujú nejaké stop lossy. Ale ako vidím, tu nás zase tých fake breakoutov zase tak veľa nejak nebolo. Tu nás prešiel cez túto zónu, vrátilo sa otestovať. Momentálne sme neprešli, takže ju testujeme. Takže tu by som asi išiel možno rovno aj do long position. Keď sa na to pozrieme takýmto štýlom, hej, videli sme aj tu na cena prešla, vrátila sa, otestovala, išla naspäť do vrcholu, vytvorila double top, alebo teda dvojitý vrchol a momentálne sme na tom trošku obdobne, je tam sice trošku viac tej histórie, hej, viac tých sviečok, ale myslím, že toto by sme aj mohli v celku skúsiť. Takže ja si to teraz otvorím, nastavíme si tu na nejaké parametre, to znamená, že stop loss niečo pod túto zónu a ja väčšinou idem na 2 ku 1. 2 ku 1. Mohli by sme to nechať až k samotnému vrcholu. To by boli 3 ku 1. A toto by nemuselo byť úplne zlé. Otázne je, že ako dlho by to aj trvalo, ale môžeme to nechať 3 ku 1 a 3 ku 1 a dáme potom trailing stop. To znamená, že keď budeme vytvárať nové vrcholy, tak budeme posúvať stopku vždycky pod nejaké tie lows, aby sme sa ochránili pred nejakou prípadnou stratou. Takže asi by som to videl skôr týmto štýlom. Takže keď si nastavíme stop loss 151, aj môže byť, to je akurát, a take profit budeme tu na vrcholoch, takže 466 to vychádza plus minus, no, dáme takto, aby sme to mali istotu, 460, OK, fajn, je to také naozaj 3 ku 1 plus minus, myslím si, že je to v celku fajn setup a je otázne teda, že ako zareaguje trh na ešte vyššom časovom pásme to vyzerá obdobne. No, je to slúbené, je tam pravdepodobnosť, môže to ísť ešte kľudne aj vyššie, ale už nebudeme až takí chamtiví. Ja si myslím, že toto by bolo úplne že v celku fajn, takže to necháme s tým, že budeme teda trailovať naše stopy, aby sme si ukrojili z toho koláča aspoň toľko, koľko nás pustí. A ak to pôjde úplne pekne priamo, tak hitneme náš target, keď nie, nevadí, verím, že nás stopne maximálne aj tak v nejakom pluse, takže bude to fajn. Prípadne, ak bude mať pocit, že teda nemá zmysel to ďalej držať, že to už nechce ísť ďalej, že to možno, že sa niekde zastavilo, zastavíme to manuálne. Netreba byť príliš chamtivý. Nemám problém s tým, že vystúpim skôr z obchodu, než čakať vyslovene na take profit alebo stop loss. Tiež zo skúseností veľakrát bol pekný profit, nechal som to tak a nakoniec mi to padlo do stop lossu, čo si myslím, že bolo úplne zbytočné a ukratilo ma to naozaj o ten zisk. Jediné asi také pravidlo je, že aby som to uzavrel skôr, chcem vidieť aspoň, aby bolo 1 k 1 oproti nejak riskovanej sume. To znamená, v tomto prípade, keďže tu nariskujeme 151, 152, to je jedno,
Skrátka 150 eur riskujem, tak čakám, že aspoň 150 eur zarobím a aby som to zavrel manuálne. Ak by som sa nedostal ani do tej sumy, tak samozrejme to nechávam otvorené s tým, že stop loss je stále na svojom mieste, ale vrajím, ako náhle pôjdeme vyššie, stop loss budeme posúvať a verím, že nám to prinesie nejaký osoch. Dobre, takže to by sme mali v rámci euro dolár. Budem zvedavý, že čo nás ďalej čaká na tomto páre. A keď si dáme znovu aspoň hodinový graf, tu na to vyzerá tak všelijak kostrbato, no momentálne ani. Je to stále uptrend, neprerazili sme posledné highs, ale nepokorili sme ani posledné lows, takže momentálne je to stále také, že OK, môže byť v každom smere. Je tu nejaký menší support resistance zóna, nejaká menšia support resistance zóna, kde by teoreticky mohlo prísť, ale akože nie je to ten major, je to skôr niečo také menšie. A tá väčšia zóna už by bola potom niekde tu ak by to išlo dole a naspäť to vystrelilo. Takže ako aj tu vidíme, že proste to len naozaj spadlo dole a vystrelilo ďalej hore. Pokračovalo to naspäť tu na obdobné, hej, že celkom silné to potlačilo, ale bavíme sa stále o tejto úrovni, kde tá cena vlastne naozaj sa niekoľkokrát odrazila. Takže toto by bolo podľa mňa relevantnejšie než tieto malé. Môže sa stať samozrejme, ale tým pádom by tam bolo príliš veľké riziko a do toho by som už proste nerad išiel. Takže tu asi to nechám naozaj tak, počkám, že či to príde semka a v tom prípade by sme nakúpili s tým, že stopy samozrejme pod a čo sa týka nejakých targetov, tak minimálne tieto vrcholy pre nejaké otestovanie. Dobre, takže to by bolo EuroCAD. Čo tu máme? Euro, Libra. No a momentálne sme na úrovni predošlieho low. Keď sa tak pozrieme, no je tam kadečo. A na RSI skôr taký head and shoulders pattern ako hlava ramena, ale nevidím tu na vyslovene nič extra. Môže dôjsť, že tam bude nejaký obrad. Pozrieme na 15-minútovom grafe, čo sa deje. Tu sme stále v downtrende, to znamená, zatiaľ sa tam nič také neudialo. Možno, že naozaj, ak by som videl tu na niečo takéto, áno, takže že by som zvažoval možno nejaký tento Head and Shoulders pattern, vzorec, kde by som možno potom nakupoval, ale aktuálne sme v downtrende, aj keď sme síce na úrovni predošlých minim. Nejak sa necítim na to, že by som do tohto hneď teraz išiel. Nakoľko môže, nemusí, boli tu nejaké menšie už návratnosti tiež v tejto zóne a cena tam sa ďaleko nedostala, naopak skôr sa prevalila. To znamená, že až takú odozvu pri nakupujúcich som nevidel. Ťažko povedať. No, tu nás sa to síce tvári ako divergencia. Podľa tohto, čo tu vidíme. Mám dva rôzne, ne? Nevadí. No, nejak následovne nám to tu teraz vyzerá. Je to otázne, ako ten potenciál tam samozrejme je, že by sa to mohlo otočiť, ale či sa to otočí, to človek nikdy nevie. Keď sa pozrieme ešte na menší, tu vidíme stúpajúci trend pomaličky,
Tu je to stále v klesaní, ale nevidím vyslovene nič také, čo by ma presvedčilo o tom, že by to už chcelo ísť hore. Je tu nám možno nejaké také spomalenie trošku oproti nejakému tomu priamočiaremu posunu, ako napríklad tu na to bolo jednoznačné. Tu už je to také kostrbaté, je to spomalené, znamená, že ten trh hľadá nejak ten priestor na to, kam ísť a z môjho pohľadu teda by to skrátka mohlo ešte ísť aj nižšie, ale neviem naozaj povedať, preto si asi do tohto nejak tiež teraz netrúfam ísť. A keď to porovnáme s tým, čo sa dialo tu na posledne, tak tu sme videli jednoznačné nižšie maxima, než boli už potom tu na. Že tá divergencia tu bola taká trošku možno jednoznačnejšia, než v tomto prípade, kde aj keď tu už to síce začína tak vyzerať, je pravda. Ah, neviem. Neviem veru povedať, tu na je to také, že OK. Tu je to také, Hm. K tomuto sa ešte vrátim určite. Toto nič, to si teraz všetko odznačíme. Tam nemám nič také, čo by sme sledovali. Tu by sa to síce dalo nazvať nejakým head and shoulders patternom, ale OK, viete čo spravím? Takto. Ak teraz uvidím v nejakej dohľadnej dobe nejakú silnú um, bičiu sviečku, niečo takéhoto typu proste, čo proste prerazí, tak budem nakupovať, pretože to bude signál, že proste trh chce ísť vyššie, ale dokým neuvidím naozaj nejaký taký náznak toho, že tam proste je silné momentum, ktoré ide hore, tak to nebudem riešiť. Proste potrebujem niečo, čo mi potvrdí, že sa trh ide otočiť. Zatiaľ to tam proste nevidím. Možno aspoň na tomto malom časovom rámci 5-minútovom. Ak by som tu videl aspoň urobiť, však teraz tu máme nejaké minima, návratnosť. Ak sa dostane možno niekde sem, tak tu by som to asi nakúpil a s tým, že pôjdeme vyššie. Skrátka potrebujem vidieť ten náznak toho, že sa mení trend. A aktuálne je to stále pre mňa klesajúci trend, takže do toho by som akože nešiel ani na jednu stranu hneď a zaraz, práve pretože vrajím, sme v tej oblasti, kde to môže sa kľudne otočiť a môže to ísť ďalej. Není to v žiadnom prípade jednoznačné, takže toto si určite odsledujeme. Budem to sledovať, nakoľko už hovorím, už by sa to mohlo trošku nejak vykryštalizovať, čo chce, čo nechce spraviť, nejakú tú trendlineu, keby sme zobrali, áno, aj teraz sme pri tých minimách. Takže tak, nechám to zatiaľ tak, budem to sledovať, určite, keď tak otvorím pozíciu na nákup, lebo momentálne by to nič iné nebolo, takže uvidíme. Jo, tak vrátime sa k tomu možno o chvíľku, len tak pozrieť, je to 5-minútový graf, takže to bude asi veľmi rýchle. Chýba nám akurát pár posledných, a viete čo? Počkáme si. Za chvíľku sa ukončí táto sviečka. Ak by ju náhodou vystrelilo vyššie a uzavre ju tam, tak je to pre mňa tiež celkom dobrý náznak toho, že ideme hore. Takže počkáme si chvíľočku, len kým sa vytvorí ďalšia sviečka, ktorá, OK, je stále v tej istej range a momentálne klesa. Dobre, necháme to tak, ideme ďalej. Pre mňa osobne zatiaľ žiadny signál. Euro, austrálsky dolár, čo ja viem, nič zaujímavé. Poďme ale do hodinového.
podľa tohto sme stále v downtrende aktuálne, hej. Head and Shoulders pattern alebo dvojitý top, to je jedno. V každom prípade bolo tam zmena trendu. Klasicky máme nejakú support resistance zone. Často vydávame, že proste to prerazí, otestuje, znovu sa tvári, že chce ísť vyššie, znovu prejde a pokračuje nadol. Klasický double top. Naozaj tieto double top alebo dvojité vrcholy som si všimol, že väčšinou zvyknú preraziť tú zónu supportu a rezistencie, ktorú sledujeme, vytvoriť vlastne nad ňou ten double top a potom vlastne pokračuje smerom nadol. Takže uvidíme, že či to naozaj tak reálne funguje. Zatiaľ vrajím, sa mi to veľakrát potvrdilo, takže budem to možno ďalej monitorovať takýmto spôsobom. A do budúcna, ako náhle uvidíme, že mám nejakú support resistance zone, a teda tú zónu interesu, proste záujmu, kde by malo dôjsť k nejakému možno odporu alebo niečomu takémuto, hej, ako to bolo pri jednom, druhom prípade aj tu na menší. A keď vidím, že vyjde vyššie dolu a navrch a už sa bude otáčať, napríklad toto by bol skvelý signál na predaj, kdežto keby sme to skúsili s týmto nad tým, aby sme mali stopku a 2:1, aspoň pre mňa by som mal tu na cieľ, takže ok, boli sme niekde už na pol ceste, myslím si, že fajn a toto predpokladám, že úplne v pohode dojde práve do týchto miest. Je tu menší takýto levelik, kde si myslím, že tá cena určite príde. Takže pardon, ospravedlňujem sa hlboko. Ale áno, proste na to si myslím, že bol veľmi pekný obchod a fakt verím tomu, že by to proste došlo až sem a môžeme si to nechať aj tu názornené a neskôr si to len tak pozrieť pre overenie. Ale ok, momentálne tým pádom nič. Tu sme v uptrende znovu niečo ako double top. Keď ideme do tohto menšieho. To je downtrend, akurát sme dole niekde v týchto miestach, kde je tam možnosť nejakého odporu, support. OK, tu na tvári sa, že by aj chcel. OK, už sme boli nejak oversold. No. A viete čo, toto mi príde, že by tam mohol byť fake breakout. A nakoľko z nejakého celkového hľadiska sme stále up a toto by mohlo byť miesto, kde sa to otáča. Takže máme tu 1, 2, 3, 4, 5 touch. Takže poďme toto skúsiť len tak pre tú srandu. Dajme to nakúpiť. Je dosť možné, že nám tam tiež vytvorí ešte nejaký double bottom ako dvojité dno, ale ako nebudem čakať, veľakrát to vystrelí priamo, takže dajme to len tak nejak sem. A ja si trúfnem povedať, že by to mohlo sa vrátiť až na samý vrchol, ale ok, dáme trošku viac miesta, nech má priestor na dýchanie. Toto si myslím, že by mohlo aj potenciálne zafungovať. A máme to koľko? 1 ku 2, skoro 1 ku 2,25. OK, uvidíme, ako sa to vyvinie, len tak pre istotu skontrolujeme to na... No a máme to tu, fajn, ideme do toho.
Takto. Dáme to hneď pod to a 2:1 bude niekde tu na. Tak, to by sme to mali 2:1. Takže uvidíme. Predpokladám, že tým pádom je tam silné momentum, že by to mohlo naozaj výjsť niekde vyššie. A čo, je to demo, nemáme čo stratiť, učíme sa však, takže hovorím, ja len nahlas hovorím svoje vlastné myšlienky a zatiaľ takto mi to v celku dáva logiku. Tu vidím, že to tiež potlačilo. Skrátka euro ako také vyzerá, že posilňuje. Dobre, preskočíme ďalej tie uh, euromeny a pozrieme sa na niečo iné. Poďme naspäť na... Tu sme na... OK, toto by mohlo byť tiež už zmena v uptrend. Um, no podľa tohto to vyzerá skôr, že sa chce ešte tlačiť dolu. Hm. Tu sme urobili double bottom, dvojité dno. No a to je dosť silný level, OK, to by mohlo fungovať. Otázne je, že či chce ísť až dole, alebo sa nám otočí priamo tu. Zatiaľ je tam pre mňa náznak, že to chce ísť nižšie. Pokiaľ to klesne pod túto hladinu, alebo takto, ak uzavrieme pod touto trendline, tak predávame. Jednoduché. Niekde tu, niekde možno tu na stopku a 2:1. Asi takto by som to proste očakával. Ak sa teda dostaneme nižšie. OK, takže toto by som si dal sledovať. Ja si myslím, že toto by mohlo ísť. USD card je podobné. Švajčiarsky frank, dolár. Sme momentálne v downtrende. Tvári sa to ako menší uptrend, hej už, ale ako asi by som toto odignoroval, bolo to len také naozaj menšia konsolidácia. Toto mi príde také relevantnejšie, nakoľko... tu sme mali, tu sme mali, tu sme mali. 1, 2, 3, teraz štvrtý, takže za mňa to je skôr, že by cena mohla ísť dole, ale samozrejme kedykoľvek to môže preraziť, to je slabý level na to, aby sme sa o tom bavili. Takže toto asi zatiaľ nič. Tu na to vyzerá v celku zaujímavo. Kde sa nachádzame? No, je to také, že akurát tu by to mohlo byť tiež na predaj.
Nebudem to kupovať ani predávať teraz, ale moje očakávanie by bolo asi následovné. Takže dajme tomu, že by som to asi takto spravil. Nepôjdem do toho, ale minimálne si to aspoň očekujem len pre tú zvedavosť, že či to vyjde. Zase nechcem ísť do všetkého možného. Takže neviem, čo som všetko mal. Dobre, takže aktuálne už dvojitý vrchol, v podstate divergencia, cena chce ísť nižšie. Predpokladám posun dole, no nebudem to kúpať teraz, tá stopka by musela ísť asi dosť vysoko. Ešte stále z toho môže byť aj hlava ramena, nevieme čo z toho bude. Momentálne to nie je nákup v tento moment, takže by som počkal čo ďalej. Buď to vytvorí teda hlavu ramena, alebo prerazí nižšie, vráti sa otestovať naspäť túto hranicu a budeme pokračovať nadol, takže potom by som teoreticky predával, teraz určite nie, aj keď je to podľa mňa nadol, že downtrend, ale nie. Nebudeme sa do toho moc montovať. Tu sme mali čo? Dobre, tu sme otočili trend, to aj vidíme, hej, je krásny, to je už smer nadol, takže ak by sme pozerali, čo spraviť, tak určite by to bola nejaká short pozícia. Technicky za T dalo by sa už aj teraz, hej, predať stopka tu, take profit už potom niekde dole, ale zase raz do toho by som asi až tak nešiel. Keď sa pozriem len tak do kalendára ekonomického, čo tu dnes máme vlastne? Máme 18. februára dneska. To bolo ráno, máme 10 hodín 30 a Libra mala vyhlásenia akurát. Boy Go Belly Speaks, OK, takže nejaké vyhlásenia tu boli, však konec koncov to tu vidíme. Ale nie, to bolo ešte skôr, toto bolo skôr, lebo to urobilo ešte austrálsky dolár a toto bol ten posun asi z vyhlásení. Takže veľa to nespravilo, čo je možno aj dobre, ale neviem. Ako za mňa to bude teraz už downtrend, takže išiel by som asi nadol. Libra, kanadský dolár, neviem, príde mi to tu nás sme v nejakej zóne, OK, fajn, možno downtrend, nie sme v žiadnom takom jednoznačnom. Z menšieho časového pásma by som povedal, že je to zase raz stúpajúci trend, fajn, ale sme momentálne v zóne, kde predtým sme mali nejaký support a resistance. Takže je tu spomalenie, je tu downtrend. Viete čo, ideme na to, dajme, že predať. Tu sme mali moc. Čo to máme? Libra, Kanada.
Kanada. Dáme to aspoň o 50 000 dní menej. OK. Čo? Nie. Ale čo je? Neposlúchaš ma. Nevadí, dáme to takto. Polovičku. Dobre, teraz. Takže dal by som to asi... Nie, dáme to len na toto posledné high. Nebudeme to ďalej riskovať. Malo by to byť možno trošku nad tou zónou. Alebo dajme. Nech to máme poriadne. A tým pádom... takto by to malo vyzerať. Bavíme sa teda už o trošku vyššom časovom pásme, kde, OK, make sense, a není zlé umiestnenie. Takže, OK, toto môže byť, nebudeme sa ani zbytočne vadiť. A tu sme na tom ako. OK, vyzerá, že teda aj tu na to ide dole. Tak to správame takto, že ideme do toho. Stop loss tu. Take profit dáme tu. A necháme sa prekvapiť. No, tak to označíme si všetky, čo máme teraz otvorené, aby som si to vedel potom skontrolovať. JBP USD. A to je len tak pre tú zaujímavosť, tam sme ale neobchodovali. Dobre, čo tu máme ešte? Libra, švajčiarsky frank. Momentálne OK, support resistance, ako z dlhodobého, keby sme chceli niečo, tak si myslím, že tuto by sme to aj mohli celkom shortnúť. Dáme to nad recent high a aspoň 1:2. Takže ja si myslím, že toto je v celku fajn možnosť, ale i keď je otázne, či to zíde až tak ďaleko. A už dosť dlho sa tu potácame možno v nejakom range a skôr je možno aj predpokladané, že by sme to prerazili už neviem, ako keď sa tak na to pozerám. No, skôr to vidím, takže asi už sme dorangeovali. Nič, dobre, zatvárame takto, to je nič, 50 centov strata. Nejdem do toho, za mňa už dlho sa tu pohybujeme a vidím to tak, že sa to zhusťuje, že skôr to prerazíme nahor, takže nebudem to teraz obchodovať. Nemám ten pocit proste, že by to bolo fajn. Uptrend, momentálne nikam sme sa neposunuli, OK. Nejdeme to takto trošku mimo. Frank Yen. Frank Yen tu bolo nejaký test na, predpokladám, že to znovu očakujeme, OK, to znamená, že sme v downtrende stále. Testujeme, jasné, OK, za mňa
ak prídeme trošku vyššie, tak budem predávať. Sme teraz mimo zónu, takže ak sa to dostane, povedzme aspoň niekde sem, tak takto by som do toho šiel. Teraz nie som si celkom istý. Asi by som počkal. Hej, asi by som počkal. Kanada jen. Tu máme niečo, nejaký menší uptrend. Sa formuje už. No, je to také, hej, že rezistencia. Ja viem, je to nuda. Ono, niektorí aj tvrdia, že obchodovanie celkovo je nudné, čo môže byť pokojne, aj tak ma to baví. Hovorte si, čo chcete. Ale vraj toto zatiaľ asi pre mňa nie je úplne zaujímavé. Kanada, frank. Tam to vyzerá. Že tiež rangeujeme momentálne už dosť, ale silné momentum, takže môže byť, že už bude prerážať high naše vrcholy. Nechám tak, nič, čo by mňa vyslovene teraz zaujalo na obchodovanie. Nový Zéland jen, tu bol nejaký fake breakout. Keď uvidíme, že či sa posunie, zatiaľ to vyzerá na Head and Shoulders. Keď to dáme trošku do menšie, to už asi je moc malé. Ale hej, vidíme tu že proste aj keď toto by sa už dalo považovať, ale sme sa vrátili, takže je to také otázne, čo chce autor povedať s týmto pohybom. Ale tak sme tu v tejto zóne, takže možno by sme to skúsili tak, že ak sa tam vrátime, tak dáme long pozíciu niekde tu a asi takto by sme to mohli teoreticky, ale aj keď menší. Dáme tomu radšej väčší priestor, lebo toto je dosť slabý level na to, aby sme ho možno udržali, ale plus minus to tak mohlo byť. Takže nie, možno takto, nebudem to obchodovať, ale je tam ten potenciál. A ďalej, čo tu vidíme? Ďalej tu vidíme nejaké spomalenie zase raz. Už vyzerá, že sa nám otočí trend. A toto by bolo fajn. Toto vydávam často tiež, že proste slabne prerazí, otočí sa naspäť, takže tu by sme mohli ísť kľudne do long pozície. Otázne je len kde. Či počkáme, asi ideálne počkať kvázi tiež niečo také ako menšie pattern hlava ramena a počkať možno kým to príde naspäť aspoň sem niekde do týchto pozícií, no lebo je to tak, že sa to môže už, hovorím, tu začať lámať. Pozrieme to na menšom, ako to vyzerá. Tu už je to tiež spomalené, otáča sa a poďme do toho. Poďme do toho, čo máme čo stratiť, nemáme čo stratiť. OK, ako jednej. Ja si myslím, že toto by mohlo zafungovať. Zmizol mi take profit, prečo?
nevadí, máme nastavený naspäť. Takže uvidíme, toto je také, ne, Nový Zéland, frank, to je také kostrbaté, to nič. Nový Zéland, US dolar, fú, tu na už sa mu fakt moc nechcelo ďalej, tak je tu na aj rezidencia. Ale je to také, že možno by to chcelo už pokračovať aj niekam ďalej. Aktuálne možno nejaké highs. Neviem, tu na by som to asi nechal tak. Je to síce taký menší downtrend a stále. To znamená, že možno, že niekde tu na keď tak nakúpiť, ale neviem, nie som si s tým tiež 100% istý. Aktuálne proste teraz nič. Teraz nič. Toto mi príde, že to je to isté. To mi príde fakt to isté. Keď sa pozrieme, no, je to jak ten kopírak. Bola to síce silná odozva, hej, že tlačia to naspäť hore, takže môžeme čakať, že bude nejaký ďalší nárast. Aktuálne ale vrajím tiež nič, je to proste v uptrende. Nevidím tam proste teraz nejakú príležitosť, môže sa to ešte vrátiť naspäť alebo proste pokračovať. Toto neviem, nevidím, nechám tak. Predpokladám, že tieto všetky budú asi rovnakého charakteru. No toto je trošku iné, ale tu som si nie celkom istý tiež, že čo sa tu deje. Je to uptrend pomaličky, takže skôr by sme kúkali nejaký nákup momentálne, ale nič také, čo by som chcel vyslovene nakupovať. To sú skôr signály na nič. Takže nič. Necháme tak, toto to pekne vystrelilo. Niečudo, boli tam, hovorím, dneska tie vyhlásenia a bolo to dosť citeľné. A vyzerá, že to chce sa tlačiť hore. Takže nejaká korekcia tu bola. A ak by sa tu vytvoril dvojitý vrchol, možno potom by malo zmysel to predávať, ale skôr to vidím tak, že bude tiež rangeovať, kým neprelomí vyššie, takže pre mňa nezaujímavé. A vyzerá, že to budú všetky tieto páry rovnaké, takže nebudem to ani ďalej pozerať. Dobre, keď si pozrieme nejaké takéto zlato, tak tu som tomu dal šancu na predaj, nakoľko už sme tu na dosť vysoko stúpali, vytvoril sa nám nejaký dvojitý vrchol a bola tu už nejaká divergencia, áno, že cena začína oslabovať, tá nákupná sila už nie je tak silná, takže čakali by sme možno nejaký pokles, ale bavíme sa tu trošku o zlate, neviem, za poslednú dobu ja si myslím, že do toho zlata išlo dosť veľa peňazí a ľudia chcú kupovať, takže možno hlava ramena, neviem. Je to otázne, bol to skôr taký pokus, kde, kde som videl sice nejaké možnosti, hej, že OK, bola tu na uh, nejaká hranica, kde sa cena trošku tlačila preč odtiaľ, takže čakal by som nejaký prudký pohyb, neviem, uvidíme. Riskol som to, nie je toto vyslovene nič extra. Tu na to pôvodne vyzeralo, že už klesáme, no je to také dosť kostrbaté, takže buď to nechám, čo to spraví, alebo to zavriem. V každom prípade momentálne je to ešte otvorené. A Bitcoin, ako nie som zrovna fanúšik, ale to je len môj subjektívny pohľad na vec. Um,
Je tam dlhodobý nejaký range, ako vidíme, hej, takže riadne sa vyšvihol. Uh, neviem, čakal by som, že ešte klesne možno nižšie, ale možno nie, možno áno, je to veľmi, veľmi otázne. Pozerám, či máme na dnes aj nejaké vyhlásenia americké. Áno, pán prezident Trump bude dneska hovoriť večer, takže možno sa tam niečo pohne, možno bude nejaký výraznejší pohyb, ale skôr to vidím len takýmto štýlom, že to bude proste lietať. Máme tu vyhlásenia kanadského doláru, to nebude nič pre Bitcoin vyslovene, takže z mojej strany si myslím, že to budú asi všetky tieto veci, ktoré sme tak chceli pozrieť len tak v rýchlosti, že čo sa nám tu rysuje, takže toto už by bolo akože predaj a uvidíme, ako by to ďalej vyzeralo. Tu čakám, že by sa na to vrátilo, no zatiaľ to pokračuje v smere nadol, nevráti, no čo už, necháme takto. A čo nám robia naše výsledky OK, takže to je dosť veľa ináč však. Ale tak je to na také trošku dlhšie lakte, dobre. Zavrem polovičku. Nech nemáme také veľké riziko. Hej, toto si myslím, že je tak ešte priateľné. OK, niečo sme zobrali, stačí radšej po troške a nech, nech to spraví, čo to má. Ale tam je to teda zatiaľ dobre, slubné. Tuto vyzerá super. Aktuálne už sme skoro 1:1, sme momentálne na vrchnej hranici pre trendline. Je otázne, či ju proste teraz prerazíme. Je tu zároveň aj nejaký support resistance. Máme to je to tam menšia zóna, nie zrovna výrazná. Hej, takže uvidíme, čo to spraví. Nechám to tak, nejdem do toho zasahovať. Aktuálne hovorím, je tam veľký posun, to znamená, že ja skôr vidím, že to prerazíme a pôjdeme vyššie, lebo naozaj to momentum, ktoré tu vidíme, je proste dosť silné. Takže nejdem robiť nejaké unáhlené závery, proste teraz do toho zasahovať, že je a super a uzatvárať. Môže sa to kamkoľvek posunúť, môže sa to úplne vrátiť. Nechám to tak, nebudem ani posúvať stop loss, nechám to naozaj zatiaľ takto, ako to je, nech si to beží, nech to ide svojim vlastným životom. Euro, švajčiarsky frank, no tu na je to také otázne, čo s tým. Zatiaľ nie sme ani v polovičke, ale spravím asi to isté, čo aj s eurodolárom a polovičku zavrem. Tak toto sú sumy, ktoré som proste ochotný pri takomto množstve asi riskovať. Je to rozumnejšie, prirodzenejšie. Hlavne keď sme otvorili naozaj tak veľa pozícií. Je to síce len demo účet, jasné, že takto by som neobchodoval live, určite nie. To by bolo príliš veľa obchodov, príliš veľa rovnakých menových párov. A je to čisto naozaj len naučiť sa, nasledovať si to, čo sa deje na tých trhoch, aby som naozaj možno vedel potom lepšie zhodnotiť, že OK, to rozhodnutie bolo správne na základe a už idem. Hej, ale vrajím, akože zatiaľ euro je jedno, ktoré stačilo v podstate jedno z tých troch. OK, vidím, že takisto zatiaľ prerazili sme, jak som aj očakával, skôr v smere nadol, takže zatiaľ fajn. Tu
sme viac menej na nule, takže to je jedno, aj tak to sme ani neotvárali, to bolo čisto len hra, nazvime to tak. Je to na dlhšiu dobu, tiež sme otvorili ale veľa. Um, Poďme zavrieť nejakú časť. 50. Zavrime 30. A sme dobre na takých tých správnych sumách. Nechceme to hrotiť tu, nejdeme sa tu rozšupovať, to by som si potom tam mohol dávať naozaj úplne leda bolo oné sumy. Nie, potrebujeme mať niečo také, že realistické, aby sme to mohli nejak odsledovať. Tu čakám, stále sa to vráti proste aktuálne, možno, že by sa to v tomto bode dalo nakupovať, je to hovorím uptrend a myslím si, že pokojne tu by sme mohli chytiť a dať nákup. Zás na druhú stranu už to by znamenalo taký, že head and shoulders naozaj. Možno toto bude relevantnejšie. Čakať, kým príde semka a odrazí sa pôjde vyššie. Asi mi to príde také vhodnejšie miesto. Neviem, takže skôr to vidím, takže už keď sme sa nedostali hneď, tak tu takto. Takže technicky vzaté, buď to môžeme čakať na tento väčší obrázok, že a tu to predať, ak sa to zastaví, ale popravde asi by som toto radšej zrušil a možno by som počkal naozaj na nákup. Tu mať nad touto zónou takto nejaký asi takto. A toto mi príde v celku úplne fajn príležitosť, že ak klesne cena semka, tak ho nakúpiť. Toto by bolo akože za mňa ešte asi lepšie, než očakávať teda ten veľký pohyb. Vrajím, mám radšej tieto menšie, je to síce len osobná preferencia, nemôžem povedať, že boli lepšie, skôr naopak. A pravda býva skôr tá, že čím vyšší time frame, tým možno lepšie obchody. A nie som proste ale fanúšik takých tých dlhodobých obchodov. Proste toto mi viac sedí, hej, akože čisto za mňa. Neviem teda ako u vás, kto z vás ako obchoduje, čo má radšej. Um, Viem, že niektorí ľudia sú skôr také, že na investovanie, áno, že dlhodobo. Ja to rád otáčam. Hej, takže za mňa tieto nižšie timeframey sú super. Aktuálne všetko je v plusoch. Kebyže som úplne nejaký čistý scalper, môžem dať teraz všetko zavrieť a máme fajn profit. Hej, však čo 200, ale o tomto nie je, lebo však ako scalper by to možno bolo zaujímavé, lenže zase môže to byť kľudne na budúce ešte celé červené, hej. Potrebujeme, aby tie obchody nejakým spôsobom aj vyšli, pretože z dlhodobého hľadiska to bude profitabilnejšie, než skúšať. Lebo keby som to teraz zavrel, fajn, tak som zavrel v pluse. To je síce pekné. A keď to nepôjde, bude to v mínuse, nezavrem to. Budem čakať na stop loss. A teraz, keď mi všetky zastavia v stop lossoch, tak v porovnaní s tým, čo som teraz zarobil, tak tá strata by bola oveľa väčšia. A z dlhodobého hľadiska by to bolo samozrejme nerentabilné. Takže takto by som nemohol fungovať. Jedine, že by som aj negatívnu stratu manuálne zavrel v nejakej takejto polohe, čo je podľa mňa proste blbosť. Hej, takže preto nie som ten typ scalpera, že čo bude takýmto spôsobom teraz kupovať, predávať. A iné je, keď proste vidím, že fajn, cena nechce ísť ďalej, že vyzerá, že som asi naozaj na opačnej strane, že to radšej z nejakého bezpečnostného dôvodu zavrem. Je to iné, ako proste, aha, mám tu na teraz zarobené niečo, lebo však ak sa budem riadiť tým, že je tam zarobené, tak z dlhodobého hľadiska nemusím byť vôbec úspešný. Takže o to mi tu fakt teda nejde. Ja sa snažím momentálne naučiť fungovať tak, aby som z dlhodobého hľadiska bol profitabilný. Takže a proste to necháme tak, budem to sledovať a keď tak budem zatvárať jednotlivé obchody podľa toho, že aká tam bude aktuálna situácia, nálada na trhu. A uvidíme teda, že
čo a jak to celé vypáli, alebo ma to vypáli. A zatiaľ to je teda síce všetko pekné, ale to sú len veľmi malé pohyby v porovnaní s tým, že na čo konkrétne čakáme. Takže príde ďalšie video, kde si asi prejdeme, teda jak tieto obchody všetky dopadli a spravím si vyslovene screenshot. Spravíme si screenshot, aby sme videli, že sme akurát nakúpili. Čakať, nazvime si to, že Um, že to bude nejaký zoznam obchodov, kde som vlastne otvoril pozície. OK, uložiť. Fajn. Aby som teda vlastne videl, kde všade som mal otvorenú pozíciu, na ktoré niektoré som len tak, hovorím, pozeral, to sú tieto dve, aby som mal s čím potom porovnať. Takže momentálne máme pootváraných 3, 6, 7 obchodov. Hovorím, je to nereálne takto za nejakého live fungovania pre mňa, je to proste asi moc. A už len z toho dôvodu, že ak sa bavíme, že by sme išli na tie founded account trading, kde obchodujem už proste peniaze niekoho iného, ako sú tieto všetky spoločnosti, čo tu teraz vo veľkom ponúkajú. Viem, že pri toľkýchto obchodoch, keby to všetko šlo do straty, tak tam automaticky poruším hneď pravidlo denného limitu a mohlo by ma to kľudne vyautovať z celej tej tzv. Challenge, kde bude vlastne tá overovacia fáza, ale keby to bola už živá fáza, takisto by ma to proste vyplo, aby som skončil. Takže keď sa bavíme o tom, že budem obchodovať tento typ sponzorovaných účtov, nakoľko hovorím, vlastné prostriedky v takom množstve proste nemám a jasné, že v dohľadnej dobe to neprichádza ani do úvahy. A tak toto je pre mňa veľmi dobrá alternatíva. Kebyže mám také peniaze k dispozícii na obchodovanie, že ma to ani netrápi, či ich stratím, hej, že proste naozaj je to skôr také, možno hrať sa s tým, ale v takomto nie v zmysle, že hrať sa akože dobre skúsim, hej, vyjde, nevyjde, ale proste, že môžem si dovoliť kľudne otvoriť toľkoto pozícií, pretože jasné, že z celkového kapitálu tá strata nebude až taká veľká, keď sa tak pozerám, že koľko môžem stratiť na jeden obchod. Sorry. Tak v priemere to máme asi 100 na obchod, keby som to hneď dal, takže to je strata 600 eur. Takže 600 eur pri účte 10 000, hej, no je to 6%, takže není to taká veľká strata na to, koľko obchodov je otvorených. Akurát, že je zbytočné obchodovať 3 pozície eura, ja neviem, dve, a nemám tu na viac asi rovnakých, našťastie tam je dolár, tam je libra, tam je Kanada. Hej, OK, to je fajn, ale z týchto troch by bolo akože blbosť mať všetky tri. Keď tak jeden a tieto ďalšie, fajn. Bolo by ich raz, dva, tri, štyri, 5 obchodov miesto 7. Pardon, tým pádom 100 na 700, berem späť, moja chyba. Stále je to 7%, je to stále ešte relatívne priateľná strata, akože toľko v pohode risk management. Ideálne samozrejme čo najmenej, hej, takže preto by som radšej počkal na 2-3 obchody tohto typu a tam to stačí. Ale vrajím, teraz čisto pre nejaké takéto učenie sa si myslím, že je to v pohode, keď bude mať aj viacero účtov či viacero obchodov otvorených. Takže ide len o to naozaj dostať tie veci do očí a naučiť sa s tým nejak fungovať. Dobre, nebudem to ďalej naťahovať, už je aj tak toto video až príliš dlhé a som zvedavý, či to niekto z vás vôbec vydržal až takto do konca. A ak áno, super, dajte mi komentár, že ste to zvládli celé. Normálne som na to zvedavý. A dobre, budem sa tešiť teda na ďalšie video, kde sa pozrieme na tie výsledky a znovu, čo nás možno čaká ďalšie. Nebudem teraz asi otvárať žiadne iné obchody, kým sa tieto nejakým spôsobom neuzavrú. Takže najbližšie video až po uzavretí týchto obchodov. Tak zatiaľ sa majte pekne
a vidíme sa v ďalšom videu.